Tak ja vás vítam pri ďalšom rozhovore. Dnes opäť nahrávame v Good Vibe Cafe na Iglovii. Ak by niekto mal záujem, tieto priestory sa dajú vybaviť, stačí im ich nejak kontaktovať. Dnes som si pozval Števa Bigoša, vítam ťa. Čau. A budeme sa spolu rozprávať o tých akciách, o organizovaní kadejakých tých koncertov, festivalov, tak jak to bolo kedysi, niečo porovnáme a tak, pretože tie začiatky, veď sa k tomu dostaneme postupne od tých začiatkov cez tú celkovú organizáciu, jak to bolo a čiže kedy vlastne ty si sa s tým rozhodol začať a jak to začínalo? No, my sme viac menej dostali taký nápad dvaja, traja a 2008-2009 rok to bol. No a celé sa to dalo dokopy vlastne s Peťom Leskovianským. Pozdravujem ho, keď pozrie. Keď mu to pošleš, to si pozrie, alebo sa to k nemu dostane nejak. Hej, tak nejak. No a s ním som to tak rozbehol. Vy ste si to od začiatku pomenovali tvoj zvuk, alebo kedy to... Hej, sedeli sme nad názvom, že ako sa to má volať a čo ti bude najviac vysťahovať, hudbu alebo čo, tak zvuk. Takže tvoj zvuk. A tvoj zvuk. Hej. Čiže po touto značkou ste urobili prvý koncert? Áno. Ktorý bol prvý? Čo bolo prvé? Úplne? Úplne prvé to bolo ten náš prvý festival, čo sme chceli, akože, že by to bola tradícia, to bolo v Dome kultúry. A tam vlastne nám aj s plagátom, aj s nejakými vecami, dá sa povedať, dopomohli aj iní ľudia, že by sme to vedeli tak nejak spraviť tak profesionálne, že by tí účastníci aj všetci ľudia sa cítili fajn, že by sme to tak amatérsky nezrobili, ten začiatok. Takže určite nám pomohol Fáky, Janko Richtarčík a tak ďalej a s viacerými sme tam pokecali ohľadne toho. Takže dosť taká pomoc z inej strany, že to nebolo úplne také, že naše, ale že... Hej. Čiže keď teraz si to rozoberieme na drobné, keď ste tú akciu išli urobiť, čo bol prvý krok? Rozhodli ste sa, ideme robiť akciu, teraz čo bolo prvé vybaviť? Bolo to sála? No sála, no jednoznačne priestor. To je základ, priestor. Asi termín, hej, dátum. Hej, jasné. A tam to je dosť také, že všetci ti začnú rozprávať. Musíš dávať pozor na taký termín, že či náhodou niekto nebude, príklad Štefana, lebo na Štefana každý pije. To ti postýkať nejaké... Hej, a tak, že by sme nespravili akciu na nejakú inú akciu, na nejaký taký termín. Takže toto sme trošku tak pokoumali. A prvé bol priestor. Vybavili sme priestor, potom sme prišli na to, že vtedy už sme museli mať SBS-ku. Toto ja som ešte nemusel mať. Hej. Toto bolo od mesta taká vlastne, no nahlásiť sme to museli polícia, požiarníci a tie veci. Hej. No a tam sme mali tú podmienku, takže tiež sme ostali takí vypleskaní, takže SBS-ka. To nám kamoši pomohli. No a nejaká tá zabrána mala byť vlastne pred pódium, hej, to nám mesto pomohlo vtedy. S mestom sme mali veľmi dobrý vzťah. To tam si jednal vtedy s kým? Na MKCčku? Či... Nie, priamo s primátorom sme to stále riešili. Aj nás posunul do Ička alebo kdekoľvek. Som videl, že ja potom do toho videa budem vkladať aj tie obrázky z Ička, tie ústrižky, čo tam boli. Takže tam dosť veľká pomoc bola. Ja si myslím, že fajn, s ľuďmi sme sa stretávali a tak, že vyšli nám v ústrety proste. No tak vráťme sa teda k tomu prvému. No, takže mali ste priestory zabeštelované. Teraz ďalej účinkujúcich. No a účinkujúcich my sme už vtedy pracovali vlastne na našom webe. Tiež kámoš, nebohý Štefan Štelbácky, tiež ho pozdravujem tam hore. On nám spravil peckovú stránku a my sme tou stránkou doslova prepájali tých garážových majstrov hudobných a oni sa aj medzi sebou nejak potom tam prepojili, videli sa, lebo vieš, vtedy bola taká doba, že ešte nefičalo to tak na internete veľmi a nevedel tam Jožo Spongracovec, že v Košiciach je nejaká super kapela, hej, a tak sa nejak dali dokopy, hej, že bolo to fajn, no. Čiže tá propagácia tej akcie bola hlavne cez skrz plagáty. Hej, plagatíky, no, to sme vytlačili, polepili po meste, dostali sme kriku, že tam nie, tam hej. Ste dostali, hej? No, ja som tiež raz pokutu dostal, lebo vlastne tie plagáty, pre tých, ktorí nevedia,
sa robilo tak, že tie plagáty si musel lebo tie výlepné plochy všetky patrili mestu a Áno. MKCčko to riešilo, že oni mali svojich ľudí, ktorí chodili lepiť Hej, ale plagáty. tým nám vyšli v ústrety, toto bolo fajn, len my sme to niekedy tak nalepili na také miesta, čo fakt neboli košer. Hej. Niektoré prevádzky boli v tomto dobre, že dovolili Hej, dali svoj ti. výklad, tak Hej. to bolo paráda. No chodilo dosť ľudí, že koľko, hej, vtedy na tie koncerty, koľko vám prišlo zhruba vtedy ľudí? Vtedy nám prišlo dosť. Počet neviem, to bolo dávno, hej, Tak ale strel, či koľko? netuším, 100, 200, 500? nechcem streliť. To 300 takže... určite, 400 ľudí. To tak asi, hej. Tak chodilo. Ono to bola veľká sala a dosť sa to tam stratilo. Dosť sme museli aj vyhodiť, lebo prišli tam na sánkach a tak, hej. Ale celkovo to bola veľká sala. Celkovo škoda toho Dekáča. Hej. Aj to za zemie bolo parádne všetko, že tam šatne, ten klavír, pamätáš, tam ešte bol vzadu. Áno. No ale vráťme sa teda, čiže mal si tie priestory, tie skupiny a ty si ich poznal, tie skupiny, a jak si ich oslovoval, jak si ich zháňal tie skupiny? Vieš čo, bolo to jednoduché, lebo my sme mali vlastne tie skupiny už nasačkované na tom webe. Na tom webe. Hej, a mali sme tam interpretov takých, ktorí boli známi a super známi. A doslova už také boli kontakty, že oni nám tie novinky alebo nejaký album mal výsť alebo niečo nám posielali, hej, mailom alebo telefonovali a tak. A už keď sme chceli niečo spáchať, tak to bolo jednoduché, už sme si vybrali nejaký žáner a sme ich oslovili. A čo ma prekvapilo, tak niektorí nám tú účasť potvrdili tak, že bez honoráru, hej, že robíme fajn vec a toto bolo pekné, že vtedy sa tie akcie takto dali robiť, že neboli také nároky na ten honorár, hej, že to bolo také viac menej, tak skôr také budovanie komunity, to, že niekto ide silou mocou zarobiť 10 000 eur na tomto. Hej. Ale poďme dáme k tomu financovaniu také akcie. No vieš čo, toto som chcel akurát teraz povedať, len som ti nechcel prerušiť, že s Peťom sme sa dohodli na tom, že budeme sa snažiť vytvoriť to za zemie aj ten koncert alebo tú akciu tak, aby sme relatívne vedeli dať nejaké peniaze aj tým účinkujúcim. Lebo predsa struny na gitaru dačo stoja, príchod dačo stojí a tak. A robili sme tiež jeden koncert, kde vlastne česká skupina Falešné obvinenie nám povedali, že boli na všelijakých festivaloch, ale taký komfort, čo sme my vytvorili s Peťom, nemali. Hej, že mali ubytovanie, mali strávu, mali všetko. Kde si vtedy riešil ubytovanie? Na plavárni v Preveze. Preveze? Hej. A to bolo tiež fajn, lebo tam sme tuším tiež vyjednali nejaké podmienky a bolo to super. A nejaké firmy nám tiež prispievali a tak. Boli ochotné tie firmy, hej, dávať aj či peniaze, alebo aj konzum nejaké misie, pečivo a toto. Hej. No a teda mal si teraz jasnú predstavu, ste si dali tú kalkuláciu, koľko bude stať sála, koľko bude stať zvukár, alebo nejakého, koho ste mali zvukára? Igora Vojteka. Igora? Hej, ale menilo sa to párkrát, ale väčšinou Igora sme mali na tie veľké akcie. Hej, lebo on mal čiže každý si niečo vlastne zobral, veď je to normálne teda, no a teraz vznikla ti tam nejaká suma, ktorú ste potrebovali pokryť. Z čoho ste to pokrývali? Šli ste do toho už s nejakým budžetom, alebo ste ratali s tým, že z toho vstupného bude väčšina tých peňazí? Vstupné sme neratali, že vôbec do toho, ale skôr sme sa snažili cez sponzorské ísť. Takže dalo sa takto pokryť cez sponzorské. Hej. Väčšinou tie väčšie akcie, čo sme mali, pár tých akcií bolo takých, že fakt sme to zorganizovali na pána, čo sa týka pre účinkujúcich, pre ľudí a my sme niekedy boli na nule, hej, ale vykryli sme to celé. Hej. Tak nerobili ste to kvôli zisku, hej, ale skôr z toho presvedčenia. Hej. Toto ste mali výhodu tých sponzorov, ja som toto neriešil nikdy, ja som sa snažil čisto to riešiť zo vstupného. A trpel som celú akciu, príde dosť ľudí, nepríde, zaplatíme to, nezaplatíme. Väčšinou to bolo v pohode, ale trebalo párkrát zo svojho doplácať. Hej. Ale jak hovoríš, nešlo tam o to zarobiť, že jak potom neskôr prišli kadejakí ľudia, ktorí chceli robiť akcie, už zarábať na tom a boli to prúsery kadejaké. Hej, ono sa to vtedy tak ešte dalo. Aj napríklad ja som neskutočne hrdý, že som bol pri zrode kapely Sám sebou napríklad. Hej, oni začínali vtedy, teraz sú hraní v radiách.
Cliftoniaci naši chalani tiež hrajú doteraz. Veľa. No vtedy kto tam bol na tej akcii, na tom festivále? Mne sa to plete, lebo sme mali 2-krát alebo 3-krát v tom dekáči a Cliftons, čo ma prekvapili, tak bola pecka, že tam boli zahraničné niektoré kapely, no Čechy ako, no už zahraničie, ale bol tam napríklad perfektná kapela Brainscan, ktorá bola hraná v MTVčku. Hej, a tak. Si na toto, hej. A taký inštrumentálny metal, tam tiež jedna kapelka bola, potom veľa strašne. No ale čo ma prekvapilo, tak strašne veľa ľudí prišlo akurát na ten Cliftons. Hej. Že stáli z mŕtvych Phoenix a tak a pecka. Tak oni boli dosť známi už vtedy. Hej. Ja Počkaj, Cliftons, ale aj Decis. A Decis. Decis to bolo, tak, vtedy to bolo. Na Decis. A ešte čo bola rarita tá, že za Decis spieval vtedy Pacho, to je môj švagor, a on vlastne vyšiel na pódium. Presne, vtedy prišli aj ročníky od 40 hore. A Decis už hral. Vieš. To sú také pekné spomienky. Určite, keď si to teraz pozrú, tak možno zaspomínajú. Hej. Do tohto videa, čo teraz vlastne nahrávame, tak ty si mi poslal nejaké tie plagáty a toto tamto. Mne sa strátil vlastne ten Facebook, lebo mi to tam napadli. No mal som hackerský útok. Hej, mal som hackerský útok. No škoda, lebo boli aj videá rôzne. Hej, ale tak dačo ešte poňuráme. Okrem toho dekáča, kde ešte všade ste robili? Potom sme išli vlastne po prevádzkach po meste. Hej, bary, reštaurácie a tak ďalej. No napríklad, kde sa robilo? No najviac, čo sme robili, tak to bolo u Šuciho vlastne, v Temple bare. Templi. Tam to bolo, tam boli všelijaké akcie. Jedna bola brutálne vydarená, to bol ten kubánsky večer. To si pamätám ešte s mojou ex-manželkou. Som piekul a varil doma kubánske jedla, to bola haluška. Hej. Takže to také bolo full service, hej? Hej, toto bolo super. To vtedy viem, že Ľubo musel zavrieť bar, lebo tam sme už boli strašne veľa ľudí. Bolo. Tam boli nejaké videá tiež z toho. Škoda, že to nie sú už. A potom sa robili aj všelijaké tanečné veci. My sme sa vtedy vlastne pri jednej akcii spoznali my dvaja. Hej. Tam vtedy si pamätám takí dvaja chalani, oni tuším vyrastali v detskom domove a tancovali ten popin, či ak sa to volá. Electric Boogie robili alebo dačo také a mali krásne vystúpenie oni, hej. Takže vtedy si pamätám, že my dvaja sme sa vtedy zoznamili tam. Škoda, že od tých dvoch chlapcov, čo hovoríš, tak ja som sa snažil zistiť, že kto to bol, lebo oni potom vystupovali aj hore. Ja potom tiež spätne som ich hľadal, len som ich nenašiel. Ale čo sa týka tancovania, tak oni boli mega. Oni mali také vystúpenie, že začínalo tak, jak týkali hodiny, ne? Hej, zazvonil telefón, či čo a tak. To bolo parádne. Lebo vtedy, čo hore potom v Templi sa robila taká akcia, ty sa pamätáš, to Marek Hojstrič, oni tam vystupovali vtedy. No. Aj s Marekom Hojstričom, neviem tiež, čo je s chlapcom. No oni boli šikovní tiež. No. Hej. No veď tomu sa ešte potom dostaneme k Madarasu ešte nejak týmto akciám. Hej. Takže vlastne Temple a potom v grill bare sme boli, hore na streche Reštika, čo bola, tam bola krásna vernisáž, rôzne penzióny a tak. Robili sme aj vernisáže, fotografií a tak ďalej. Potom bola, ako sa volá, ten bar volal oproti divadlu na Letnej. Viem, ktorý myslí, že sa mi zdá, že tam Amy prišla spievať. Tak, že... vtedy, hej, tam sme dosť často robili veľa, všade, káde. Robilo sa často ináč. Že... Hej, vtedy to bolo také... Semak zober sa robil, Erko, na Podskále sa robilo, ne, tam... Podskála už vtedy nebola, sa mi vidí, ale sem tam to robili. Na Podskále tam zrazu vypli svetla, trebalo utekať. Došla elektrika. Ale oni mali iné tam zahraničných všelijakých. No tam hej, predávali tam CDčka, trička, všetko. Hej, toto bolo dobré, hej. Časopisy, keď tam boli ešte také. To Marek vlastne, on to tam organizoval, on sa tomu venoval. Kto to organizoval? Marek Marchin. On organizoval tie také heavy metalové a noise a tie kapely. To bolo super. A v Legende sa robili ešte také tie houseové, či ten Big Apple a tam, čo on vlastne hral, tam sa také robili. No toto, jedine také tie... Legenda bola taká dobrá. Techno a... Tam sa robilo, tam bolo parádne tie priestory. Hej, my sme potom aj chceli s Peťom vziať nejaký priestor, že by sme spravili kvázi taký klub a robili sa tam tie koncerty, tie stretávky a tak. Po prípade, že by si tam aj nejaké tanečné veci dali robiť. Ale nedohodli sme sa s niekým nikdy.
Také priestory boli fajn. Hej. Vieš, čo mi je ľúto? Jedine kina. Jak sa volá to kino? Tatra. Kino Tatry, no. Tatry, toto. Tam sa toho postriedalo veľa. Hej. Toto je škoda, že to nikto nezobral na takú vec. Aj Zio zober. Ja tam v Ziu, keď sme vystupovali. Tiež ono. Boli také, no robili sa tie rôzne akcie. A to bolo pekné, že robili sa tie festivaly zmiešané hudby, pamätáš si? Hej. Že to nebolo iba o jednom štýle, ale sa tam stretli viacerie. Mali sme ináč, vidíš, toto, že si spomenul, mali sme vypracovaný projekt aj všetko, aj vlastne povolenia na veľký festival na letisku, ale vtedy sa tuším primátori nejak menili alebo čo a nechceli nám to povoliť. Hej. Takže a podarilo sa nám dokonca to, že celý festival nám chceli zasponzorovať firmy, takže to by bolo super, ale neprešlo to. Kúkaj, tu ešte stále sa dá čo urobiť. Hej, však stále sa dá. No a stalo sa ti niekedy, že nevyšla akcia, že si bol sklamaný, tak toto tak zamrzelo, keď ti ľudia neprišli, alebo prišlo málo. Ale veľakrát sa to stalo a hlavne aj v tých baroch nejakých a to sme zrobili aj my chybu, lebo sme nevymakli dátum, alebo bolo to také, no. Ale zase na druhej strane, tí, čo tam boli, tak zrobili atmosféru a bolo dobre. Aj. Ale taký vyloženie, taký vážny prúser si nemal nikdy. Či stalo čo sa také, že... To my sme dosť takí stresmení boli s Peťom kvôli tomu, že... No ale šlo to, vieš, celkovo zorganizovať takú akciu. Hej. Tak mali sme tak bobky z toho, že čo teraz, že jak to spravíme. Viac menej som sa bál toho, že by sa tam takomu nič nestálo, že sa tam takto nepobil, alebo dačo zle bolo. Toto, hej, no. No raz sme organizovali, však bol si tam aj ty, tú diskotéku a spojenú s tými ohňami a s tým striptizom a neviem s čím všetkým. A vo Vlachoch, pamätáš? No. To nám vtedy povolili a po 10 rokoch boli tam zakázané tie diskotéky a zás tam bola bitka proste, hej. No, ale vy si to uhrali vtedy dobre. Že... To je tie dedinské diskotéky, mali dačo do seba, ne? Ale zase akcia to bola dobrá. Bola, no. Hej. Tam Vanda Valachová vtedy ešte tancovala, to oni mali akú tú skupinu? No, Dance Industry. Áno. Dance Industry, oni sa mi zdá, že oni to zakladali, ne? Hej. A veď aj tie videá tam vsúňam do toho, tam z toho Madara, tam ešte Tomáš Čech, tam na konci. Tam Tomáš bol frajer v tomto, on ako perfektný bol, breakdance robil a to. No ten Madaras, ty si mi poslal tam tie fotky, videá, to ktorý bol rok? To Madaras sa otváral vtedy? Sa mi zdá, že to bol otvorený už. Bol už otvorený, lebo my sme robili akcie a keď sa skončila akcia, lebo čo tak Madaras otvárali a víkend všetko bolo zavreté, tak sme išli do Madarasu nájsť rýchlo, hej, že... No my sme spolu robili prvého Mikuláša tam v Madarase. Hej, no to bol prvý Mikuláš. To bol dvojdňový, ne? No. My sme boli hore nad tým, jak sú tie eskalátory. Áno. A teraz tí ľudia kričali, ne Mikuláš, ne, to bolo strašne veľa tam ľudí. Oni tam potom nezatvárali. Však ty si nechceli ísť ani dole. Ja som sa hambil ísť dole. Však to oni zavreli dvere, lebo ten SBS-kar povedal, že je toľko ľudí, že im to hasiči zavreli. Bolo veľa. Hej. A tam boli do toho aj tanečné vystúpenia. Áno, také, hej, že... áno. No a ešte čo bol, tak Vrabec bol, ne? Vrabec sa mi zdá, on bol potom inokedy. On bol na tom, na Mikuláša spieval. Na Mikuláša? Hej, ja neviem to nájsť. Lebo tam, čo Vera rozpráva, to sa mi zdá, že je na Deň študentstva. Aj to, ale počkaj, figu, áno, máš pravdu. Deň študentstva. Tam sa vtedy iba tancovalo. A chodili to tí škriatkovia a deti chodili a každé dieťa, ktoré sadlo na koleno Mikulášovi, čo zaspieval, alebo zarecitoval, dostal nejaký darček od tých obchodov, ne? Vtedy dali také sponzorské. A Mikuláš sa nám robil vtedy... No Marek Hojstrič aj Fero Tomčík. Jeden deň jeden, druhý deň druhý. Hej. Bolo to paráň, ako Fero to zahral mega. Hej, že... On bol prvý deň, hej, že... Hej. Prvý deň a ako fakt, to bola pekná akcia. No a potom sme tam robili tie ďalšie kadejaké, však sa to... Hej, ono to bolo dosť toho. Tanečné, spevácké. Hej. Čiže Madaras bol, tam som mal istotu, že Madaras ti prídu ľudia, lebo tam ľudia chodili, čiže na nákup a teraz raz videl niečo sa tam deje. Hej, bolo to také celkom osvieženie tam vtedy. Ale to boli tie začiatky Madarasu, neviem teraz, jak by to bolo. To vie. Vieš. Bolo také. Hej. Však my sme mali snahu vtedy aj robiť tie tanečné večery, pamätáš?
že tematické také. Hej. No tiež to tak nemáš kde, hej, nemáš Aby si taký trúfal bar. by si, nemáš také nutkanie, však máš svoju robotu, ale Vieš, také čo mi nutkanie, píšu že urobiť niekedy? dačo. Hej, mi píšu niekedy chalani tak z nejakých skupín, že čo ešte, kedy zrobíme nejakú akciu. Hej, no tak treba to tak, že si myslím si, že Hej, spojiť to bolo nejak super, s niekým dokop. No, ako aj Janke mojej milej som hovoril, že ma to niekedy tak láka, hej, lebo je to fajn, no. Myslím, že teraz by v takom istom počte by prišli ľudia na tie skupiny, jak vtedy, celkovo na takú akciu? Neviem, keď si všimol, tak tá scéna sa dosť mení a ako tých takých klasických rockových kapiel a popových a tých punkerských a neviem akých, tak oni si držia tú svoju líniu, len oni, tá mládež už to nenasleduje, vieš. Oni už idú skôr tá elektronická muzika, alebo kto viac nadáva, ten je asi frajer, Skôr ale... tak, hej. Hej. No ja si pamätám, na tom jeden bol taký pokrokový Mixage, ten festival zmiešanej hudby a tam som bol na pódiu a neviem teraz, Deci sa, kto tam vystúpal, som prvýkrát tak naživo zblízka videl bubeníka, hrá to Tomáš Sekeli, sa mi zdá, že, No. že hral a hovorím, Ježišmaria, že fakt je umenie vedieť a držať ten rytmus a No. toto to nie na klikať dačo a si to tam natiahne, že chceš. Hej. Tak Tomáš nám hral aj, bubnoval na jednej akcii, ale on bol v takej euforii vtedy, že hovoril, že pecka. Hej, on vtedy sa mi dá, že od pása bol vyzlečený. Hej. Horúco bolo predsa, no však to tam sa premeleli aj tie kapely a kopo ľudí. A mňa mrzelo to, že to postupne ubúdal ten počet ľudí, ktorí chodili na tie akcie a neviem. Ako myslím si, že stále by to bolo fajn, lebo teraz organizuje sa ten festival v Madrase hore pri zoologickej. Jak sa to volá? Speech Rock Fest? Speech Rock Fest, hej. Tak už sa tam organizuje. Áno, toto je pecká akcia, si myslím. A čo ešte také sa robí? Párkrát bolo pri Madarase tá Reštika, čo je. Tam boli nejaké koncerty. A neviem. Kantina, nemyslíš? Hej. Oni tam robia také... Predtým sa to volalo inak, tuším, ale no proste tam. No teraz, keby si sa rozhodol, poviem ti teraz, Števo, poď, ideme urobiť nejakú akciu a poviem ti, vyber priestory. Co vyberieš, jaký? Spiskej? Netuším vôbec. Všetko je trošku také... Škoda dekáča je. Teraz na tom Miery, v kine Mier, by sa aj urobil, lenže tam nedáš predsedačky. A ty keď nemôžeš urobiť rockový koncert, alebo hociaký iný, až ľudia tam budú sedieť, nie? Na sedačkách. Nie, to oni ti nebudú sedieť. No však presne. Tie sedačky by už neboli, ale neviem. A keď raz som tam vystupoval v kine Mier, keď sme ešte mali skupinu a bolo to také zvláštne, vieš, že ľudia sedia a pozerajú, že keď si divadlo. Nie, to nemôžeš pri takej hudbe sedieť, vieš. No? To je ľuba, keď sme robili tento Zdenko tam, on drum bass, čo to on hraje, ja neviem, to ten psychodelik, či čo je Zdeno. A on tiež tam prišiel a rozložil sa. Tiež sme tam nemali sedáčky, hej, to sme dali preč, lebo tam ľudia podskakovali. Tam sa robil dramač taký, som nedal, že tam boli chlapci z Bijacovec a tak, tak dobrú hudbu. No vtedy Ľubovi tam ryby zdochli, ne, v akváriu z tej hudby. Hej. Ale čože takto tam bylo do toho? No jasné, oni pustili a ryby hore bruchom. No. Aj možno aj preto, ale pod vodou sa šíri zvuk iné, že jak vzduchom, rýchlejšie, či silnejšie. To bolo vtedy v šoku, lebo tam aj vpredu vlastne popadali, lebo to máš v pivnici a to sa tak ozývalo, šírilo. Takže ty skôr si šiel do takej tej rockovejšej hudby a toto skôr. Hej, ale aj veľa vernisáží sme mali, aj veľa sme spolupracovali s tými fotografmi. Toto bolo super. Potom sme sa napríklad venovali, aspoň ja osobne, aj tvorbe grafiky a tak. A napríklad niektorým kapelám som robil aj albumy, hej. Hej, fotky na CDčka. Hej, na CDčka. Ten web bol dobrý, škoda toho webu, lebo tam si mal ten tvoj zvuk SK, bolo, alebo jak si to tam mal. A tam si mal abecedne zoradené tie skupiny. Všetko, to bolo tak premakané, že... A to bolo len zo Spiskej tam, či bolo... Celé Slovensko bolo a potom bolo aj novinky vlastne z celého sveta a už sme to mali tak nastavené, že nám posielali, čo ja viem, poviem príklad, taký známy od Ríša Millera. A to do nedávna, 5 rokov dozadu ešte, mi stále chodili maily. To si nerozmýšľal, že obnoviť to? Vieš čo, tá stránka bola robená dlho, aj dosť sme do toho investovali, lebo tam bol aj chat, vedeli sa poprepájať medzi sebou. Mňa by zaujímalo, že
fakt, ktoré ešte tie skupiny sú aktívne. Že ktorí fakt niečo produkujú ešte, Hej, ktorí chodia vystupovať, ktorí by chceli vystupovať a fakt, že ešte, jak sa hej, hej, žijú. hej. Tak hej, no. No nemám už ten zoznam, vieš, ono to celé padlo. Toto, že už toto nenazbieraš Hej, teraz, už to a je celkovo iné. hej. Tak hlavná stránka, z ktorej sme čerpali, alebo tak, kde je aj dobrá stránka, bola tá Badzone, či jak sa to volalo. A tam vlastne boli všetky kapely zo Slovenska a nahrávali si tam albumy, vedel si to tam vypočuť, prečítať, vedel si, kde hrajú koncert a tak. Hej, že mali tam svoje profily. A my sme mali ani nie podobnú stránku, skôr sme mali informačnú, hej, že stále keď niečo vyšlo nové, tak my sme to šupli. Hej, alebo nejaký koncert, alebo oni chceli niečo povedať. Podobná stránka bola, dá sa povedať, klon bol ten Fit Body Slovakia. Hej. No a ty si potom s tým prestal, lebo prečo? A kedy? Prečo? Vieš čo, akurát som toho roku aj koncom roka som sa stretol vlastne s Peťom. A my sme sa tak rozišli tak všelijak, lebo ja si myslím, že za tým asi boli naše ženy. Aj on sa vtedy rozišiel s priateľkou, ja som mal vtedy také dajaké obdobie a dosť sme boli takí na seba jak psi. A sme to dajak. Pozor, to tie ženy to možno budú počúvať. To nevadí. A tak oni vedia, jak to bolo, hej, proste on sa rozchádzal s priateľkou, bol aj u nás často, ja som to nemal vtedy dajaké rúžové, vtedy tiež v tom období a sme boli nervózni z toho a sme tam štekali po sebe, dobre, sereme na to, hotovo. Hej, takže takto to vlastne skončilo, no ale tak hovoríš, by sa spustilo do čoho ešte, či nie? Tak web určite nie. Web neviem, nejakú akciu. Keď si mohol si vybrať teraz, či buď vernisáž, nejakú výstavu, tanečnú nejakú akciu, alebo koncert, alebo festival, čo si vyberieš, že by si teraz mal urobiť teraz nejakú akciu? Tak vieš, vernisáž ma tiež dá čo do seba. Sám asi nie. Málo, hej. Vieš, to je také... niečom iné, to je hej. pravda, hej. Ale ja som mal stále takú husiu kožu z toho, keď, vieš, aj ty si organizoval veci a ten taký prvotný stav, že už je to tam všetko rozložené, už čakáš na ľudí a teraz prvé tie tóny, vieš, jak začnú hrať a vtedy to je taký fest dobrý pocit. A taký technický problém nenastal niekdy, že musela skončiť akcia uprostred, alebo hneď na začiatku? Nie, tak väčšinou sme sa tam opili, alebo tak hudobníci sa niektorí opili skôr, jak začali vystupovať, ale zase v pohode. To k tomu patrí, vieš, to je... to zahrajú v takom stave. Hej, to je rok, takže oni to uhrali, ale bolo to super. No bubeník nám raz odpadol pri bubnoch tam. Hej? Ne, vymenili. Si mal zaskočiť, si nerozmýšľal takú skupinu čo si, ja som hluchý úplne v tých veciach. Tak na triangel by si hral. No jedine. Alebo na drievka. Ako určite by mala Kálo niečo také teraz spraviť, len hovorím, nie je sám. Je to niečo také, čo človeka neuživí, keď to není človek taký, že hyena, že teraz ide a silou mocou ideš na peniaze, jak sme spomínali, ste to robili tak z presvedčenia, že nie je to niečo, čo ťa uživí. Väčšinou to skončilo na nule, alebo možno jemne v pluse. Vieš čo, my sme aj iné popri tom veci robili, ja som sa venoval tej grafike, aj som sa popri tom naučil tak samo učbou, dá sa povedať. Peťo mal tiež nejaké, Peťo miluje hudbu dodnes, viem, a on mal to rád, hej, že kvôli tej hudbe. On sa mi zdá, že aj graffiti robil, hej, že? Neviem toto, ja ho tak nepoznám v tom. Nie? Nie. Ja neviem, že či... My sme dokonca, keď sme tie grafity zhaňali sme takých tých grafitiakov, ktorí grafity robili a tak a neviem čo, nebol to na vojne neslúžilo, my sme dokonca za ním prišli s Lacom Šiškom tam zvoniť normálne, tu sme vlastne v týchto priestoroch, teraz to boli tie kasárne. Hej, no však ja som tu tiež slúžil. Sa mi zdá, že to bolo on. Hej. To bola taká doba, tak keď si spoznávať ľudí jedine osobne, lebo nebol ten internet, nečetoval si. Neviem, či vieš čo, vtedy, keď organizovali tie veci, ja som mal potom aj reklámku a vtedy vlastne aj Janko Richtarčík spravil tú Lakoku. On tiež mal taký kvázi svoj štýl, všetko a on chcel niečo podobné, spraviť nejaký klub veľký. Nemal to tam veľké, ale mal to dobre. A jeho myšlienka bola taká, aj párkrát sme sa stretli, že spájať tých ľudí, čo sa venujú tým akciám v hudbe, nejak sa konektovať, robiť veľa vecí naraz, že by to žilo tu, hej.
Ako si myslím, že to bolo vtedy dobré. Ono bolo to aj v tom, si mal pocit, že bolo viacej ľudí, lebo v každom podniku bolo vždy plno a ešte pre podnikov stali ľudia. Hej. Čiže bolo jasné, že keď sa niekde niečo organizovalo, tak tam tí ľudia prišli. A dnes mám taký pocit, ja neviem, že tých ľudí až tak nechodí veľa. Aj keď zober, že tam vstupné, veď koľko vstupné ste, dajme tomu... To boli malé čiastky, to nebolo nič veľké. Nebolo to až tak veľa a tí ľudia nemali to problém zaplatiť, lebo chceli tým žiť. A to bol viac menej také, to nebol taký, že mainstream a teraz si zavolal nejakých neviem koho, ale Nie. To boli miestne a preto aj teraz hovoríme, treba podporovať tých miestnych, no na ne treba zavolať nejakú drahú kapelu, som pozeral, nebudem teraz menovať, ale keď pozriem, že spevačke samotnej, jednému človeku, možno tam sú okolo, ale ona vlastne, jak jeden človek, dostane 8 000 eur za pár pesničiek a skupina, kde sú viacerí na pódiu tí hudobníci, toto, na život dostanú, dajme tomu 4 alebo 5. To je to také divné. A teraz, keď si zoberieš, ľudia sa chcú stretnúť. Ľudia chcú stretnúť, čiže oni prídu na tie domáce skupiny, veď oni to boli kvalitné skupiny, všetko, nie? Ale tak vieš, aj čo sme spolu robili, aj tých spevákov, speváčky, čo sme mali, alebo tanečníkov, alebo tých hudobníkov. A je tu strašne veľa talentovaných ľudí. Je, aj teraz. A toto tak zamrzí potom, že idú prerazať niekde inde a potom hovorím, áno, Vešťan, toto a tamto. Však v tom boli pekné tekty, či to boli dni študentstva, či to boli tie festivály, že tam sa volali predovšetkým tí domáci, domáce kapely, ne? Tak jednoznačne som odtiaľ. Navzájom sme sa vždycky volali. Hej. Tak je to vlastne vec, ktorá ťa aj posunie v tom a ty dokážeš tú domácu kapelu alebo toho interpreta, že by vystrelil niekam inam. Hej. Tak nikdy nevieš, ako hovorí, že ty sám sebou, či... Hej, oni napríklad. Hej, viem, že u nás hrali párkrát a veľa kapel aj z Popradu, čo boli kapely, hrali v Kelte napríklad. A tiež... Kde v Kelte? V Novom Kelte? Či v Starom, či kde? No na Letnej. Hej, a tam vlastne hrali, aj spievali v angličtine dokonca, ale... To si mal pocit, že tam je nejaký Offspring, alebo čo vieš. Fest dobre hrali oni. No. Vtedy bolo takých viacej takých tých štýlov, aj ľudia tak chodili poobliekaní, ne? Hej. Si vedel, ne, že hneď... Si vedel Metalista, Depeche, že kto? Punkáč, že neviem čo. Koženú bundu, takú vybíjanú, trička, že ešte tie metalové, alebo šiltovku na bok, ja som šiltovka, náušnica, široké gate. Tam pol ryti trčalo vonku. Ja si pamätám, no, vy ste mali svoj štýl, hej. Mali, hej. A to bolo na tom parádne, že sa robili aj tie zmiešané. Že nebolo to len, boli také, že o jednom štýle, ale nikomu to nevadilo urobiť to tak dokopy. No jasné. Už keď sme pri tom, tak si zober, že každý sme nejakým spôsobom pre niekoho divný, pre niekoho fajn, pre niekoho nie, ale vďaka tým divným ľuďom, alebo neviem, by sme napríklad nemali ani skatepark, vieš. Príklad, hej. Alebo nejaké veci také. Alebo ten Spiš Rock Fest, to je tiež super akcia. Hej. To je klobúk dole, že sa to robí. No kým ľudia chodia, kým je záujem o to, kým má kto hrať, kým to má kto zorganizovať, tak je to ako... Ľudia by sa mali stretávať a riešiť také veci. Mali, ja preto hovorím, však... Lacnejšie to vyjde, robíte lokálne veci, lokálne skupiny zháňať, či už sú to tanečníci, hudobníci a vyjde ti tým pádom na celý rok viacej tých akcií. No aj. Jak urobiť také kultúrne leto, tak dneska robíme to kultúrne leto, tam sa vystrieľať všetky peniaze, a čo jeseň, čo jar, čo zima. Tak nemáš nič potom. Nič také, nie, pritom máš pódium pred redutou vonku. Ale zase ti príde tam človek, no dobre, je známy, ale... Zahra na playback 4 razy. A pritom za tie isté peniaze vieš, tým nechcem teraz, že by to vyzeralo, že sú nejakí, že si zaslúžia menej peniazy, hej, tí naši, ale hovorím, nie sú takí, že nemajú hviezdne maniere mnohí a tým pádom dostaneš rozmanitejší program, že máš tam viacej tých kapiel, ale nejakú jednu, ktorá si popýta, ja neviem, koľko ale vidíš, peniazy. Že oni aj zahrajú tak, že ich to baví a je tam tá energia. A tí ľudia to poznajú, lebo oni prídu, poznajú tie texty, poznajú slova, poznajú sa navzájom, stretávajú sa na ulici, v krčme, hoci kde. Hej, že to je také úplne iná atmosféra, kamarátska, priateľská. Ľudia tam nerobia potom chujoviny. No jasné. Však to po 100 rokoch
Pácho zaspieval song Vojny a tam ľudia spievali s ním, vieš. No nepoznám, zaspievaj to. Ja neviem spievať, čo No si. však o to ide. To bola pecka, vieš. Takže tak, no. Takže tak sme zaspomínali. Neviem, že chcel by si na niekoho prehovoriť teraz ešte, na niekoho konkrétne, alebo tak, s kým by si chcel, alebo či by si chcel s niekým niečo urobiť ešte, niekomu, nejakú akciu, koncert, takže či by chcel niekto ísť do spolupráce. Tak ja už sa tomu tak nevenujem, neviem kto, to jedine s tebou, vieš, to s kým. No tak, ale tak myslím, že nie s nejakou skupinou, alebo s niekým. Neviem, či keby si mal jedného vybrať z tých všetkých, ktorých poznáš, komu by si... Čo mi boli tak blízki a boli takí féroví a oni nemali problém dôjsť na starej dodávke rozbitej, čo sa im 4 razy po ceste pokazila z Čiech sem, tak to boli tí falešní obvinení, oni boli super. A taktiež neriešili nejaké veci, alebo čo, nejaké maniere nemali tam, že zle ozvučené, alebo vieš. Oni aj také zvláštne názvy si dávali, také zaujímavé, nie? Tie skupiny. Že to nebolo také z obsa hlava, alebo dačo také, že ešte zo Spískej tiež sa mi zdá. Prezident Clown napríklad, oni boli tiež, hej. Však na tých plagátoch to bude. Oni sú chalani viac menej muzikanti všetci, ja neviem, či sa tomu stále venujú a tak ďalej, ale viem, že funguje Decis, Cliftoniaci fungujú. Fungujú jedni aj druhí? Hej, jasné. Hej. Chodili, čo viem, do nedávna aj Pácho. Nie, že by som to mal napočúvané, ale poznám. Hej. Ja tiež nie som extrémne na taký rock alebo punk, ale mám obľúbené kapely a vypočujem, ale počúvam. A mám aj ich CDčka doma. Keď si tak zoberieš, že v každom štýle si dokážeš nájsť aspoň jednu obľúbenú pesničku. No jasné. Nejakú. Keď máš rád hudbu, máš rád umenie, tak sa ti bude páčiť nielen jeden štýl. Hej, že je to tak systematicky, že toto je. Hej. Však viem po tebe, že ty vieš, napríklad počúvaš aj operu, aj neviem čo. No, som dávno si operu v aute nepustil. No, vidíš. No dobre. To sme tak asi zaspomínali, porozprávali. Chcel by si čo tak povedať na záver ešte, alebo... No jedine to, že by bolo fajn, keby sa tak ľudia začali trošku aj tak stretávať v tých baroch a cieľene robiť nejaké tie akcie na tie stretávky, lebo mne už to príde tak, že už je taký trend toho zombie stylu, že vieš, style. Že zobereš telefón a čumíš. Však to stačí pozrieť na zastávke, keď ideš autom okolo. Tie deti tam absolútne nekecajú a tak oni si pustia tú hudbu na sluchátka, hej, že vlastne vedomujú, že za tou hudbou stoja reálni živí ľudia, ktorí robia občas tie koncerty a je pekné sa na toho človeka prísť pozrieť naživo. Hej, určite aj s tebou porozpráva v pohode, vieš. Tam to bolo fajn, lebo napríklad kapely, keď sme robili v baroch, tak tie kapely ostáli, hej. Kecali potom s ľuďmi a tak ďalej a bolo to fajn. Hej. Ja som počul, že Prodigy, oni keď prišli do Prahy, že oni potom po tom koncerte, že normálne tam do krčmy šli s tým a všetci tam normálne chlastali a že nemali také maniere. Škoda, že ja som nestihol ísť. No. Ako tie víkendy boli kruté, hej, keď sme tak to mali pravidelnejšie tie akcie. Potom boli aj tie spišské trhy a tak, väčšinu sme mali aj medzi koncerty. A tie víkendy boli ťažké, hej, lebo ty vlastne celý týždeň organizuješ, zháňaš, riešiš veci, potom príde víkend, si s tou kapelou, teraz si popíje sa dačo i tak ďalej, no ako to... Streli teraz číslo, koľko tých akcií bolo zhruba? Veľa. To je dobré číslo. To nie je veľa. Ja neviem. Tak plagátov, čo som doma narátal, čo som mal nejaké tak cez 30 a plus, ja neviem. Dosť ich bolo, veľmi veľa. Dosť bolo také menšie, väčšie, to človek sa nepamätá. Hej, a to sme mali aj tie diskotéky, aj tie vernisáže, aj tie koncerty, aj neviem čo, Mikuláša, aj veľa toho bolo. Aj také rozmanité. Tanečné tie súťaže, čo tam tá súťaž bola, nie, u Ľuba. A tak. No, vidíš, z toho mám videa, tak kde ešte. No, potom sme mali aj také tie večery, čo chodili pravidelne nejakí ľudia hrať, spievať. Hej. Bolo to záujem. Možno aj teraz to záujem, ja neviem, nesledujem teraz, či takto čo robí, nerobí. Tak jedine tí chalani, čo robia ten Spiš Rock Fest a tak ďalej. Hej, ale tak, že by sa tu na koncerty robili cieľene niekde v tých baroch a tak, asi nie. Jedine ty tu robíš najviac teraz. To už som dávno koncert nejaký, ale rozmýšľal som niečo vymyslieť. Ide leto.
No. Uvidíme, môžeme dať hlavy do kopy a za čo vymyslieť. To by bolo fajn. Zaspomíname v reále. Hej. No dobre. Tak díky, že si prišiel, že sme pokecali. Ja ďakujem. A vidíme sa na nejakej akcii, možno ďakujeme. Hej, Majte sa. čaute. Yeah.